Vítam všetky sledovateľky pri počúvaní tretej časti nášho podcastu, ktorý sa nazýva Šlabikár pre ženu. Ja tu nie som sama, pretože so mnou je tu majiteľka kliniky La Luna v Bratislave, kde vám ako ženám neskutočne pomôžu. Je to Sandra Fekete a dnes sme si pripravili krásnu tému panvové dno. Samozrejme to panvové dno, nie vždy sa o ňom hovorí, pretože samozrejme všetky riešime to, že by sme chceli mať úžasné tricepsy, bicepsy, zadky a tak ďalej, ale veľmi dôležité je starať sa aj o to panvové dno. A ja sa priznam, že keď som si so Sandrou dohadovala túto tému, tak ona povedala, dajme panvové dno, pretože to je moja najobľúbenejšia, moja srdcová téma. Sandri, vítaj, ja som naozaj veľmi rada, že si našla čas a že si prišla. Ďakujem krásne, pekný deň prajem. Ja ešte na začiatok by som chcela povedať, že vlastne prečo panvové dno je veľmi dôležité pre ženy. A síce je to život meniaca disciplína, pokiaľ sa staráme o to panvové dno. Pokiaľ je vaše panvové dno zdravé, tak je dôležité potom, že cítite sa dobre, pôsobíte výborne a hlavne vaše telo bude fungovať aj o 20 rokov. No a čo panvové dno rieši? Alebo za čo je zodpovedné? Prevencia úniku moču, prevencia poklesu orgánov, lepší sex, to som sa tiež dočítala, áno. Zlepšenie držania tela, ploché brucho dokonca, podpora hormonálneho zdravia, regenerácia po pôrode, neplodnosť. Ešte sú nejaké ďalšie benefity? Lepšie prekrvenie panvového dna a tým pádom pohlavných orgánov, ale to v podstate je všetko spoločný menovateľ toho, čo si vymenovala. Vlastne som tu zbytočne teraz. Nie si tu vôbec zbytočne, pretože ty vieš o panvovom dne a hlavne o tom, že prečo ženy sa majú starať a majú cvičiť svoje panvové dno, tak myslím si, že vieš úplne, že viac. Tak poďme vlastne práve k tomu, že prečo je to panvové dno tak dôležité pre ženu? A v podstate ja stále hovorím, že sú 3 dôležité časti, ktoré by sme nemali opomínať. Zároveň, nie úplne zároveň, ale teda vyvíjajú sa zhruba v rovnakých fázach. Je to vlastne žuvacie svaly, bránica a panvové dno. Sú to 3 najzákladnejšie veci, ktoré náš celý život držia. A teda častokrát dávam teda cvičenie, keď si napríklad cucnete iba palec, tak sa vám automaticky zatiahne panvové dno. Alebo keď babatko cuca mliečko, tak až keď prestane, vie pustiť do plienky, ale nie počas cucania. Je to reálne takto krásne spojené. A vlastne to panvové dno je posledná... Ono to má správny názov, to dno. Lebo je to vlastne to dno celého vnútorného organizmu. Preto je tak dôležité, lebo sa tomu hovorí, že je to vlastne tá posledná sieť, taká tá záchranná sieťka celého tela. Ono vlastne, prečo je dôležité? My sa tu bavíme o témach, ktoré sú aktuálne pre ženy po 40-ke. Prečo ženy po tej 40-ke alebo po 45-ke predsa len prichádza perimenopauza, menopauza, postmenopauza, tak prečo je dôležité, aby naozaj sa začali starať o to panvové dno? Prečo je to dôležité? Najčastejší prvý príklad je to, že po 40-ke väčšinou sú v dnešnej dobe čerstvé mamičky, že teda naozaj, keďže tá rodivosť je tá 35. Tá hranica sa posunula. Áno. Čiže v tej 40-ke sú tak čerstvo po pôrode v úvodzovkách, lebo za tých 7 rokov sa dáva maternica dokopy. Takže to je prvá vec, kedy vlastne to panvové dno dáva dokopy celú maternicu, chytajú zo spodu. A druhá, prečo po 40-ke únik moču. Buďme úprimné, hej, že stane sa, kýchneme si. Ja by som sa pristavila pri tejto téme. Nie je to téma, o ktorej sa ženy všeobecne rozprávajú. Je to skôr taká tabuizovaná téma, ale ja sa priznám, že minule som sa rozprávala s 2 mojimi kamarátkami, ktoré sú plus minus v mojom veku. Jedna mi povedala, že predstav si, že v obchode som si tak z chuti kýchla a samozrejme bol tam nejaký ten únik. Ďalšia išla séro na diskotéku a tak skákala až doskákala. Takže to sú také veci, že všetky ženy sa budú tváriť, že nie, nás sa to netýka, ale do istej miery
veľa z nich má túto skúsenosť. To znamená, že aj preto je dôležité proste posilňovať to pánvové dno. Veľmi, veľmi dôležité. A ja by som vyvratila ale jeden dôležitý fakt, ktorý súvisí s únikom moču. A to je teda tie staré texty, staré štúdie, lebo prvýkrát sa nejak to pánvové dno začalo riešiť cca v 40. rokoch. U žien. A prosím, nenacvičovať si pánvové dno, spevňovanie zastavovaním cikania. To je normálne, že to sa často hovorí, ešte staré školy to hovoria. Nie, to není posilnenie pánvového dna. To je, dokážete si tým narušiť vlastne, ako vám funguje močový mechúr, viete si to narušiť celý ten vplyv, takže nie, to nie je zaťahovanie pánvového dna. Čiže len tým, že teraz budeme cikať a to zastavíme, ten proces, potom pustíme, zastavíme, nie je to nacvičovanie pánvového dna. Aha, takže takto to nemá byť. Výborne, vyvraciame mýty. Super, tak, ale toto s tým únikom moču, ja sa priznám, že ja som to mala ja mám 2 detičky veľmi blízko po sebe. Pri prvom som to nebala a pri druhom kýchnúť si, alebo zakašľať, alebo ísť s ním, nedaj Bože, na trampolínu, alebo sa z chuti zasmiať. Inkontinenčné vložky museli byť, lebo ja som to jednu dobu nedávala, že naozaj som na tom silno musela pracovať a to naozaj, že mám ho zhruba nacvičené. Ale tým, že boli tak krátko po sebe, je to 1,5 roka, čo som mala medzi pôrodmi, a reálne sa mi vlastne to pánvové dno uvoľnilo, aj keď bolo krásne stiahnuté hneď po prvom. Ten druhý pôrod prišiel tak rýchlo, že vlastne ono sa nestihlo zregenerovať a jednoducho sa mi asi 3-4 mesiace dávalo reálne dokopy. A to je veľmi zaujímavé, pretože ty pravidelne cvičíš, ty, pokiaľ viem, si sa venovala, aj sa venuješ aj fitnessu, joge a tak ďalej, ale predsa len ľudské telo je nepredvídateľné. Samozrejme presne potrebuje regeneráciu, ale poďme na ďalšie veci. A síce napríklad ja pokiaľ viem, tak vlastne pánvové dno, tak trebárs dokáže čiastočne zmierniť alebo dokonca až odstrániť aj bolesti chrbta. A to teda ja nepoznám ženu po 40-ke, ktorá by s týmto nemala problémy. To znamená, je to pravda? Nebudem sľubovať zázračnú medicínu, zázraky do 48 hodín, ale vie to s tým úzko súvisieť. Keď je, už si to odskúšala u mňa? Vyskúšala, áno, presne tak. Keď máte pánvové dno a bránica majú byť paralelne zároveň so sebou. A keď my zle dýchame, tak vlastne máme väčšinou, hovorí sa tomu také nožničky, čiže máme to dovon otvorené, čiže sa nám to spája v tej chrbtovej časti a my máme vlastne padnuté pánvové dno a tá bránica je smerom dohora vytočená. A čo to spôsobuje je, že nám vypadáva vlastne brúško a keď vypadáva to brúško, tak samozrejme prvý, kto zobere a zachraňuje, je chrbát. Áno. Čiže, a to teraz nie sú tie laicky povedané 2 salámky na chrbte, ktoré napríklad muži majú krásne vypracované, to nie sú tie, ktoré nás chytajú, sú to tie spodné svaly, ktoré vlastne ťahajú tú pánvu, aby ostala ešte na mieste. A tam sa deje to, prečo to môže súvisieť aj s tým pánvovým dnom, keď niekoho bolí chrbát, ale to naozaj prechádzame, že pánvové dno a dýchanie a tie sú úzko spojené. Čiže keď sa cvičí pánvové dno, treba správne dýchať. Keď sa správne dýcha, sa cvičí pánvové dno a tým pádom sa spevňuje aj brušná strana a zadná strana, chrbát nepreberá toľko zodpovednosti. My ešte, kým sa dostaneme ku konkrétnym nejakým typom, že ako cvičiť to pánvové dno, tak poďme si rozobrať. Hovorili sme o inkontinencii moču, hovorili sme vlastne o tej regenerácii po pôrode, ale trebárs ďalšia vec, tiež bolesti chrbta, ale napríklad aj neplodnosť. Pretože častokrát je to o tom, že v podstate vlastne práve tým, že je slabé to pánvové dno, nedokrvené, tak buď sa ten plod neuchytí, alebo sa to môže skončiť ešte nejako inak fatálnejšie, čo nie sú zrovna pekné veci, alebo potom naozaj častokrát aj samotná neplodnosť je spojená s tým pánvovým dnom. Je tak? Toto a hlavne si veľmi použila veľmi pekné slovo prekrvená. Lebo tým, keď cvičíme pánvové dno, sa vlastne tie svaly prekrvujú. Či naozaj, keď si to predstavíme, ty si to hneď na začiatku spomínala, napríklad biceps. Keď precvičujeme ten biceps, keď ho ťaháme, keď ho aktivujeme, tak vlastne sa nám tie svaly prekrvujú. A pánvové dno je vlastne to isté. Je to rovnako sval, ktorý keď pri aktivite, pri sťahovaní a púšťaní sa prekrvuje. A s tým súvisí, keď je prekrvené pánvové dno, je prekrvená aj maternica. Môže to s tým súvisieť, že teda je pustené a nie je dokrvená.
Tiež to môže súvisieť s tým, ako je padnuté, tak je nesprávne držanie tela. Čiže znova sa vraciam k tomu, že je vlastne častokrát napríklad tá lordóza, čiže taký ten vystrčený kačičkovský zadoček. Môže tam byť tlak na brušnú dutinu, tým pádom môžu byť úplne jednoduché veci, napríklad môže byť len zlým postojom a s tým prepadnutým pálmovým dnom môže byť len zatlačený vajíčkovod. Čiže nemusí byť žiadna organická chyba v organizme, nemusí sa to riešiť chirurgickým zákrokom. Presne. Vôbec ničím takýmto drastickým sa to nemusí riešiť. Samozrejme, nič proti tomu, veď treba riešiť veci, ak je organický problém, ale častokrát sa tomu dá predísť. Že je to presne len to padnuté. Čiže keď si to predstavíte takú záchrannú sieť a v tej záchrannej sieti, ktorá drží už z posledného, sa na ňu tlačia všetky orgány, hlavne maternica, čreva, mechúr, všetko to tam tlačí dolu, tak keď je to zatlačené, nevie to, aj my keď sme utláčaní, nevieme rásť. Až keď dostaneme priestor a máme pevnú oporu, pevnú pôdu pod nohami, vieme rásť. A takisto to bábatko, až keď zacíti tú pevnú pôdu, vie sa uchytiť. Takže tým pádom odporúčaš ženám napríklad, ktoré sa chystajú trebárs aj na umelé oplodnenie, alebo ktoré majú trošku už taký, že vyšší vek, ako je v podstate vlastne nejaký priemer, kedy žena rodí, že možno asi cesta je, aby si najskôr dali dokopy to pánvové dno. Jednoznačne, ak to neublíži, tak to môže iba pomôcť. My sme mali aj presne tento víkend s jednou klinikou, ktorí teda sa venujú hlavne teda umelému oplodneniu. Mali sme úžasnú akciu, kde sme toto rozoberali s gynekologičkami, pretože aj oni same nie sú za to, aby to bolo všetko umelo. Hej, tiež sa snažia ten akt prirodzeného počatia podporiť. Určite. Čiže aj oni počuli sme rôzne hlášky, kedy gynekolog povedal, keď žena teda bola trošku v strese, že sa im nedarí, tak napríklad jeden gynekolog ju poslal k psychológovi. Ona to poňala veľmi zle. Poňala to ako útok. Mm-hmm. Neviem, aká bola tá situácia, nevidíte tam tie faktory. Možno to naozaj on myslel zle. Ale ja z môjho hľadiska som si to vysvetlila práve, že veľmi dobre, že nech začne pracovať trošku so svojou myslou, nech na to netlačí, lebo aj to sú psychosomatické aspekty, že tlačíte a to bábatko sa nedarí, no nepodarí sa, keď na to budete tlačiť. Pochopiteľne. Takže psychológia je určite pre mňa prvá vec, čo riešiť, keď sa nedarí. Mm-hmm. A potom by som druhé riešila určite fyzioterapiu, alebo ak nie fyzioterapiu, ak nie, že pozrieť si, či tá bedrová kosť je tam, kde má byť, či tá kostrč je správne osadená, celý ten organizmus, keď je krásne vyskladaný a nie je tam problém, potom naozaj cvičíte. A tých cvikov je naozaj veľa aj na internete, aj sa s nimi dá pracovať. Nemyslím si, že by tam konkrétne boli, aj keď brousujem občas ten internet. Na to pánové dno tam nie je toho až tak veľa, keď mám pár výhrad. Ale pánové dno je otázka 3-5 minút 3-krát denne a rozhodne si tým nedá ubližiť. Samozrejme, ja som zase zastankyňa toho, že pokiaľ sa dá, tak poďme radšej k odborníkom. Určite. Radšej si dajme zo pár lekcií, aby nás to správne naučili, pretože ja sa pamätám, ako som Mojžišovej cviky cvičila doma z internetu a potom som prišla na kurz Mojžišovej cvikov a teda bolo to trošilinku iné cvičenie, teda trošilinku dosť iné cvičenie. Výborne, ale samozrejme to pánvové dno, pokiaľ ho budeme posilňovať, dokáže nám napríklad pomôcť aj v rámci PMS-ka, aj v rámci hormónov, aj v rámci týchto vecí, lebo v podstate vlastne všetko sa to deje práve v tom pánvovom dne. Áno, v tom dne sa to všetko deje a odtiaľ sa potrebujeme naozaj že odraziť. Čiže hej, stojí za tým stále to. Tá pánvové dno s tým dýchaním sa krásne prekrvuje. My keď sa naučíme správne dýchať, lebo pánvové dno sa nedá cvičiť bez dýchania. Reálne to nejde. Zbytočne budete niečo nacvičovať doma, pokiaľ nebudete správne dýchať. S tým dýchaním potom ide, keď si spomenula hormonálnu rovnováhu, pánvové dno samo o sebe nemá vplyv fyziologicky, že nepodporuje produkciu hormónov alebo nevyrovnáva ich, ale tým, že ono sa prekrví. Ty začneš lepšie dýchať a ty sa napríklad skľudníš. Čiže sa ti zníži hladina
kortizolu, stresového hormónu. Trošku ti to klesne, tým pádom tebe sa dorovná tvoj estrogen, prestaneš byť v tej mužskej energii, v tej testosterónovej. Možno si aj uvedomíš chyby, ktoré si robila, že so správnym dýchaním, keď sa párkrát nadýchneš, no nemusíš ísť na tú cigaretku, alebo nemusíš si švihnúť to vínko, i keď všetky máme radi ten jeden pohárik vínka. Ale nezajedáš to sladkosťami, cukrom, ktorý tiež ničí vlastne hormonálny disbalans. Takže všetko to začína pámovým dnom, pokiaľ nezačneš dýchať, nespevníš pánové dno. A je to jeden cyklus. Čiže nie je to priamo úmerné, ale vie to neskutočne ovplyvniť aj tú hormonálnu rovnováhu. Všetko so všetkým súvisí. Tak. A druhá vec je tá, že to, prečo by ženy mali už okolo tej 40-ky začať naozaj posilňovať to panvové dno, je aj to, že presne potom o 20 rokov, aby sa im vlastne nestalo to, že tie orgány niektoré sa začnú posúvať dole a dokáže to byť veľmi, veľmi nepríjemné. Najčastejšie u takýchto starších, okrem teda únikov moču, ale to už je ten posledný, to naozaj to pánové dno, že keď je už úplne padnuté, úplne oslabené, v procese, keď to začne padať, je napríklad aj nepravidelné vyprázdňovanie. Keď ideme na to, ale to nedá sa, tie čreva padajú a tým pádom sa nám blokujú. A starší ľudia začnú hovoriť, že majú problémy na toaletu, alebo aj ženy majú problémy na toaletu. No môže to byť aj pánvovým dnom. Takže tým pádom napríklad, keď je žena taká, že má dosť časté problémy so zápchou, s vyprázdňovaním a s týmito vecami, tak tým pádom vlastne aj to posilňovanie panvového dna môže vlastne pomôcť aj týmto veciam. Tak, nehovorím zase, je to úžasné. Nie je to odo mňa, aby ma niekto náhodou neslovička, nie je to 100% súvis s tým. Hej, ale vie to naozaj, ak je to pánvové dno veľmi padnuté, vie to s tým extrémne súvisieť. Môže to pomôcť. Myslím si, že sme vymenovali už naozaj zrejme asi všetky problémy. Ale ja možno jeden mám. A povedz. Ja viem, že toto je teda hlavne ženy, Áno. ale bohužiaľ my bez mužov nevieme fungovať a oni bez nás. Výborné a úžasné pre mužov je pánvové dno. Pre nich teda úplne rovnako to funguje pre všetky tie orgány, ale im je to ešte aj prevencia, aby bola prostata zdravá. A to teda je prospešné aj pre nás ženy, samozrejme, keď majú a napríklad vedia, a to neviem, či môžem povedať, keď tak... Povedz. Keď nacvičujú pánové dno, tak vlastne ovládanie ejakulácie. Vedia to ovládať, vedia predĺžiť pohlavný styk, vedia ovládať, kedy vyvrcholia, ale to je všetko od tej prostaty, lebo vlastne je funkčná. Ale ona je funkčná vďaka pevnému pámovému dnu, čiže veľa mužov rieši prostatu a naozaj ako prevencia rakoviny prostaty je fantastické pánové dno. A je pravda, že tie štatistiky, ako rýchlo proste to ochorenie rakoviny prostaty, ako rýchlo napreduje a rastie, tak naozaj tie štatistiky nie sú pekné. Extrémne, naozaj tie sedavé roboty neprospievajú. Muži začali, oni naozaj to eskalovalo do výšin, ako sú už v sedavých robotách. My ženy ešte ako tak naháňame psíkov, detí, nákupy, čokoľvek. My minimálne sa motáme aj po obchodoch, muži nie. Muži len sedia, čiže u nich sa prehodí. Takže to nakupovanie vlastne to behanie po obchodov je ja to v stále podstate tvrdím. Prospešné. Výborne, dnes večer poviem mužovi, keď opäť budem vybalovať nejaké balíky. Fantázia. Takže tým pádom, ako ženy, tak aj muži by to mali cvičiť. No a teraz, keďže už vieme všetko, prečo je to dobré, ale stále nevieme, ako na to. To znamená, že teraz sa práve naše diváčky, poslucháčky dozvedeli, že výborne, idem do toho. Ako začnem? No, tak úplne prvý cvik, ktorý ja odporúčam, je sadni si čo najpohodlnejšie, alebo keď sa dá, o to lepšie je to ešte v ležme, ale to by som dala ako druhý cvik. Sadni si, len sa zhlboka nadýchni. A začni len dýchať. Začni si uvedomovať, kam dýchaš. Že či dýchaš veľmi plitko, len do hrudníka, do hrudnej časti, dokonca až do kľúčnych kostí. Alebo dýchaš plitko a len sa nadýchuješ a len ťa v podstate skôr šklbe ten dých. Akoby... Ja si myslím, že 70% žien, keď toto budú zisťovať, tak zistia, že strašne plítko dýchajú. Tak nám v tom ešte pomáhajú dva krásne faktory. Veľmi úzke trička a veľmi úzke gate. Ktoré... A nedostatok času aj na dýchanie. Áno, ale naozaj tie gate, keď by aj ženy, a to aj ja v mojom centre hovorím,
Nie som zástanca úzkých, sťahujúcich legín, pretože mi vlastne bránia v tom, čo potrebujem s tým telom urobiť. Je krásne, že príde pekná, chudá, stiahnutá, ale je veľakrát vlastne, teraz to vyznie veľmi divne, ich vyzliekam, hej, čiže tie legíny dávam na bedrá, veľké trička, ktoré schovávajú nejakú tú faldičku, za ktorú sa daná žena hanbí, tak ich dávam do športových podprseniek, lebo ja práve, že potrebujem celý ten od pámového dna po rebra, to potrebujem odkryť. A to je ďalšia vec, ktorá nám vlastne veľmi bráni v tom prirodzenom dýchaní. Tie úzke gate v oblasti zhruba pupka. Takže tým pádom nemáme nosiť našponované oblečenie, ale samozrejme máme nosiť také, že pohodlnejšie oblečenie. Nehovorím, že máme chodiť vo vreci, ale aby nám bolo príjemne, aby sme fakt naozaj sa zhlboka mohli nadýchnuť. Takže tým pádom, fajn, zistím, že dýcham veľmi plítko, to znamená, že tým pádom, ako by som vlastne mala dýchať po správnosti? Správny nádych, taký ten priemerný cez deň, ktorý neovládame, by mal mať aspoň tie 3-4 sekundy nádych, 3-4 sekundy výdych. By mal byť taký ten priemerný, keď si len tak pracujeme, ten 3-sekundový nádych, výdych by mal byť priemer. Dá sa to naučiť? Dá sa to. Dá sa to a treba to naozaj, a treba to reálne cvičiť. Áno. Sú na to aj cvičenia, ale teda to ani pre poslucháčov, ani pre divačky teraz moc neviem túto ukázať. Ty by si o tom už vedela rozprávať. Teba som už držala v jednej pozícii dosť dlho ako takého mŕtvého chrobáka, ale to sú reálne posilovania, čiže tam sa reálne aktivujú svaly, ktoré sú zodpovedné za dýchanie. Ale obyčajné dýchanie, to správne sa dá nacvičovať, či už v aute, na zastávke, naozaj čakáte na kávu, plynulo sa to dá. A cieľom je, že dých má ísť do brúška, ale nie do pupka, ako si každý myslí, že keď vystrčím pupok dopredu, tak určite som sa nadýchla. Dých má ísť do šírky hrudníka, do šírky spodného brúška. Do tých častí. Čo preto som vlastne spomenula tie úzke gate, keď my máme zacvaknuté gate presne v tej oblasti toho pupku. Čiže aspoň keď sa dýcha, tak iba viem, aj ja nosím tie úzke gate, krásne to stiahne to brúško. A sú naozaj niektoré veľmi pekné, ale keď sa teda učí dýchať, tak rozopnúť tie gate a dýchať do šírky brúška. Čiže nie pupok dopredu, ale do šírky. A nie je to ľahké, to musím upozorniť, že hneď zo začiatku ten nádych bude možno sekundu, max sekundu a pol a vydýchnete, lebo to tam nepôjde. Ty si ma učila taký veľmi pekný trik a síce, že mám si dať vlastne opasok ako keby do tej časti a v podstate to je taká skúška správnosti, že vlastne podľa toho opasku ja budem vidieť, že či sa rozširuje ten opasok alebo sa nerozširuje. Áno. Takže tým pádom nedýchame do brucha, takže brucho von, ale vlastne ideme do tej šírky. Do šírky. To znamená, že dýchame 4 sekundy nádych plus minus 4 sekundy výdych. Áno, to je vlastne taká tá prvá vec. Áno. Ďalšia vec je tá, že čo sa týka toho panvového dna, si povedala, že samozrejme, keď sme na toalete, tak nesťahujeme, neprerušujeme vlastne to cikanie alebo močenie, alebo ako by sme to nazvali. To znamená, že vlastne potom, čo ja mám sťahovať, keď nie som na záchode, to panvové dno? No napríklad ešte na záchode, k tomu by som sa tejto intimnejšej téme by som sa vrátila, že jedna vec je neprerušovať. Áno. A druhá vec je, prosím, netlačiť. Ja som robila napríklad tú chybu a mne to presne, máme aj spoluprácu naozaj, že čo sú aj fyzioterapeutky, ktoré sú vlastne intravaginálne vyšetrenie pámového dna. A ja som tam išla napríklad s tým, že som už mala extrémne stiahnuté. A čo sa vlastne môže stať, že presne mám 2 deti, mám veľa roboty, no nemám čas cikať. Takže čo som urobila? Došla som na toaletu a tlačila som, aby som sa rýchlo vycikala a utekala som z toalety. Ani toto sa nemá. Alebo zatlačiť presne na stolicu, že a tlačiť teraz na ňu. Ani to, lebo vlastne my tlačíme do toho pámového dna a zatláčame ho dolu. Čiže aj tým si ho vieme poškodiť. Čiže nezastavovať, ale ani netlačiť. Keď sa nedá ísť na toaletu, tak radšej to podržať, nechať doma, ako to naozaj tlačiť. Alebo radšej vypiť pol litra vody a myslím si, že pôjde to aj bez akéhokoľvek nejakého tlaku. Ale teda áno, aby som ti, keď sa naučíme nejak dýchať do toho spodného brúška, častokrát sa to ešte povie, že vlastne dýchať sa do spodných rebier. Do posledných 3-4 rebier, to je presne tá časť, kde zhruba ide ten nádych. Čiže keď chcete, tak ešte je taká pomôcka, ak máte príjemného, ochotného partnera, tak vás vlastne zozadu a spredu môže chytiť vám posledné rebra a povie vám, dýchaj mi do dlani. Aha.
Áno. Čiže a vy budete cítiť ten kontakt a naše telo funguje reflexne, kde sa dotknete, tam chce ísť. Čiže keď vám niekto vás vlastne obchytí pás, tak mu viete tlačiť, teda dýchať do dlaní. Áno. Pri tomto dýchu vy už by ste si bez uvedomenia s výdychom mali jemne zaťahovať pánvedno bez toho, aby ste si to uvedomili. Pri výdychu? Áno. Lebo bránica ide smerom nahor a pánvedno ide smerom nahor za ním. Keď sa nadýchneme, bránica ide dolu a pánvedno púšťa všetky orgány, aby padlo. Oni fungujú absolútne spoločne. Oni jeden bez druhého nevedia fungovať. Preto keď je disbalans na jednom, nevie fungovať druhé. Oni sú na sebe extrémne závislé. A teda vy aj bez toho, aby ste si to uvedomili, už začínate pomalinky s ním pracovať. Minimálne ste dopriali bránici správny pohyb a tým pádom pánvedno sa chytí, že niečo sa stalo, tak to je super, tak začínam už aj ja. A potom, čím sa to dá posilniť, je, že pri tom výdychu sa napríklad použije hláska Aha, áno. Aj to si naučila. Presne tak, áno. Čiže je to v podstate dlhý nádych a rovnako dlhý výdych a idete 4 sekundy, vydychujete. A tým je to vokál, s ktorým sa automaticky spája pánvedno. Takže treba si zapamätať na vydychujeme Výborne. To je fantastické. Potom samozrejme máme dýchanie, ale máme aj nejaké také konkrétne cviky, ktoré vlastne už potom sa praktikujú? Je jeden veľmi dobrý trik, tie sa napríklad odporúča mamičkám po pôrode. Sadnete si vlastne obkročmo na rolku uteráku do takých cca 10 cm, zrolujete si uteráček do valca, obkročíte ho, sadnete si na ňo ako na koňa, čiže na kolena, nohy za sebou, presne pánovým dnom si sadnete na ten uteráčik, tak aby ste ho nezatláčili, ale cítili kontakt. Takže nesadnem si na ten nesadať si plnohodnotne, nezatlačiť ho. Áno. Skôr iba presne si ho zrolovať, čiže každý má tú výšku niekde inde, niekto si nevie úplne plnohodnotne sadnúť na päty, takže samozrejme vyššie, tým pádom si dá niečo vyššie pod seba, ale je tam iba ten kontakt. A vy vlastne, keď zatiahnete môžete sa minimálne pokúšať, ako keby ste svojim pánovým dnom, alebo keď to nazvem, že ako keby pískami, ste chceli zdvihnúť ten uterák zo zeme. Ako keby sú to písky sú také dve ručičky, ktoré ako keby chceli ten uteráčik zdvihnúť. Len toto, keď si vizualizujete, ale bez zatiahnutia sedacích svalov. Čiže zadoček nezatíname. Takže zadok necháme úplne uvoľnený. Ten je úplne uvoľnený a my vlastne s tým výdychom, ako keby sme ten uteráčik chceli zdvihnúť z tej zeme, nepôjde to hneď na prvú. Ani na druhú, ani na tretiu. A na koľkátú? Možno na 10. Že nie je to taký, veľa ľudí očakáva, že ale to by som mala zacítiť. Ak to pánvedno je naozaj padnuté, ak bolo padnuté pred pôrodom, ak sa teda prirodzeným pôrodom ešte viac uvoľnilo, ten proces môže byť dlhší. Niekedy možno mesiac u niekoho, ak bolo naozaj celoživotne padnuté. Ak tam bola bolestivá menštruácia, ak bolo ťažké otehotnenie, ak aj samotné tehotenstvo bolo padnuté veľmi dolu, že tam bol ten prepad brúška, to pánvedno nebude to na 3., na 10. krát cítiť, že ho zaťahujeme, ale netreba to vzdávať. Aké sú tvoje skúsenosti so ženami? Lebo samozrejme, ty pracuješ s takýmito ženami, sú to tvoje klientky, ktoré prídu. Pokiaľ je to také, že dobre, nie je to ani najhoršie, ale nie je to ani najlepšie, je to taký priemer, tak dajme tomu, za ako dlho oni dokážu to pánové dno, ja to poviem tak čudne, že rozchodiť. Áno. Ak je to taký ten priemerný človek, že dajme tomu športoval, vie s ním pracovať, lebo napríklad bežci ho majú aktivované, pretože ak by bolo padnuté, tak bežci by mali problém, hlavne teda bežkyne, s únikom moču. Hej, tam by naozaj bolo to, ak by bolo padnuté. A tým, že bežci sú naučení ešte aj dýchať. Oni vedia vytrvalo dýchať a dlho a pevne. Čiže bežec, napríklad, ak je to slečná žena, ktorá behávala, predtým športovala, otehotnela, porodilo, pustilo pánové dno, on reálne do mesiaca ho vie mať úplne naspäť. A pokiaľ nemáš zrovna bežkyňu? Pokiaľ je to, že nič nerobila predtým, otehotnela, prišla ku mne a nič nerobila, tam to záleží aj, to je zase ten faktor, ak je to mladé dievča,
tak veľmi rýchlo sa to dá dať naozaj, že tiež do toho mesiaca. Ale ak to nie je mladé dievča, ak je to tak, ak je to tých aj 35 plus, teda nehovorím, že nie sme mladé, to ani náhodou. To v žiadnom prípade. Ale teda, ak je to po tej 35-ke, tak môže to trvať dlhšie, ale nie viac ako 2 mesiace. Ale samozrejme chce to nielen cvičiť s tebou, ale proste tiež si aj robiť tie domáce úlohy. To znamená, ty si vlastne povedala, že plus minus, koľko času nám to dennodenne môže zabrať? Ja aj všetky moje zverenkyne, ak ku mne prídu cvičiť, ja ich poprvé nedávam domáce úlohy, lebo to viem, že ja by som sama neplnila. Ja vždy dávam cviky tak, aby vedeli fungovať počas života. Aha, áno. Čiže ja skôr dávam, môžeme to nazvať domáce úlohy, skôr dávam také rady, že jedna vec je chodiť ku mne, ale druhá vec je, keď sa odíde odo mňa, tak napríklad už keď budú čakať na našej recepcii, aby zaplatili, už tam nech sa 2-3 krát nadýchnú. Alebo keď čakajú v tých nekonečných radách v potravinách, tam máte reálne priestor 5 minút. A nevidím dôvod to tam nezacvičiť, lebo tento cvik nikto nevidí. Dobre, nezačnite asi šrkať. Ale to dýchanie vlastne... Prečo nie? Maximálne sa uvoľní rýchlejšie rada pred vami. Áno, všetci sa tak čudne budú pozerať. Takže bude to mať priaznivý efekt. Takže či už napríklad pri kočíkovaní, dá sa s tým pracovať, dá sa na to myslieť, ako dýcham. Lebo každý krok, každá fyzická aktivita súvisí so zatiahnutím pámového dna. Lebo je to aktivita, je to šport, v úvodzovkách naozaj športový výkon toho pámového dna. Čiže každý jeden pohyb, ktorý my robíme, či urobíme krok na schod, to pámové dno sa chytá. Takže my si to neuvedomujeme a nerobíme to vedomo, ono sa stále chytá. Čiže akýkoľvek pohyb, alebo sedíte aj za počítačom, len si párkrát nadýchnite, vydýchnite a skúste si uvedomiť, že s tým výdychom ide aj pámové dno. Takže reálne spravte 3-4 nádychy, 3-krát denne, no nech to zabere 5 minút. Dokopy, že naozaj si neviem predstaviť dôvod. Umývate si zuby. Presne tak, aj tam sa dá precvičovať. Takže tým pádom v podstate vlastne všetko ostatné je iba výhovorka, pretože teraz si tu povedala naozaj kvantum činnosti. Nie je to ako, ja neviem, že musím ísť do fitness centra a teraz sa musím obliecť, musím tam prísť, musím niekde zaparkovať a tak ďalej. V podstate vlastne dá sa to aj pri akýchkoľvek bežných činnostiach. Takže tým pádom vlastne ty hovoríš, že naozaj ten dých, to je taká alfa a omega vlastne toho celého. Ktorékoľvek cvičenia, keď mám, ja stále hovorím, že bez dýchu nevieme existovať. Bez dýchu sa nedá. Bez vody a bez jedla vydržíme. Skúsme byť bez dýchu. Dých, aj keď sú všelijaké tie challenge, že chodia do tých hlbok bez dýchu, ale to majú nacvičené a majú s tým prácu. To už sú extrémy, to sú extrémy, ale ja si neviem predstaviť, že počas bežného dňa by sme sa nenadýchli. Čiže ten dých je neskutočne dôležitý. Ten dých je dôležitý, aj keď je vedomý. Je naozaj jeho efekt je to, že aj sa skľudníte. Lebo sa párkrát len nadýchnete. Lebo ja som aj nedávno uverejňovala, lebo mi to nedalo. Ranný odchod z domu s deťmi. Aha. Fotenie v škôlke, trvalo mi 0,5 hodiny, kým som deti obliekla do toho, čo som chcela. Aj tak mi to úplne nevyšlo. Našli sme kompromis, nejaké to Švajčiarsko sa tam objavilo neutrálne. Vychádzame, zišli sme schody, bola som spotená už aj za ušami. Čo urobili prvé? Padli do mláky pred chodom. Neuverila by si, aký hlboký nádych a výdych som v tom momente mala, aby som to psychicky... Áno. Lebo vieš, nie nadarmo sa hovorí, že to rozdýcháš. Ono to naozaj... je to asi najčastejší príklad, ktorý dávam. Predstav si, že niekto ťa teraz neskutočne nahneval. Ja neviem, vyblokoval ťa v parkovaní, vytrúbil ťa, obsadil ti miesto, zobral ti posledný rožok z predajne, po ktorom si bažila celý deň. Je to úplne jedno, čím ťa neskutočne vytočil, lebo pritom hlúposť a banalita, ale ty si mal tak ťažký deň, že toto bola len tá posledná čerešnička a koľkokrát máš núdzu to niekomu vtedy zavolať. Kamarátke, mužovi, proste zvaliť to na nich, že chápeš, čo sa mi teraz stalo? Teraz nemáš priestor to ani napísať, ani zavolať. Medzi tým potrebuješ vlastne ísť kúpiť druhý rožok alebo rýchlo niekde zaparkovať. Ty zrazu to predýcháš a o 10 minút to už nemá ten telefón a taký efekt. Sice to urobíš, ale medzi tým si to šťastie rozdýchala.
A napríklad v takýchto situáciách, čo mi pomôže? Kam mám dýchať? Keď naozaj proste budem veľmi, veľmi nahnevaná a všetci mi budú hovoriť kľud, hlboká dýchaj a tak ďalej. Dobre, fajn, ale kam mám dýchať? S tým hneď ti odpoviem, ale mi presne napadlo, že keď sme aj takto vynervovaní alebo nahnevaní, sme takí pitbulli. Čo robíš prvé? Zatínaš sánku. Aha. A to je ďalšie, to ti vlastne zaťatá sánka je stuhnutie pámového dna, bránice a ty zrazu vôbec nevieš dýchať. Skús zaťať sánku a skús sa uvoľniť v tele. No, tak to je to veľmi ťažké. To je nereálne, by som povedala. Nevieš byť so zaťatou sánkou a mať uvoľnené telo. Ty sa dostaneš do svalového tonusu. Tým pádom si v krči. Úplne všetko, čiže ty prestaneš dýchať, čiže ty prvé potrebuješ uvoľniť sánku. Uvoľniť sánku. Áno. Hej, to prvé, že normálne nemajú zuby spolu. Dobre. Úplne, že keď chceš, môžeš mať spojené pery, aby teda nikto nevidel, že otváraš, keď by si bola teda na verejnosti. Len pootvor zuby. Dobre. Len ich pootvoríš a keď máš ten priestor, tak skús iba vypustiť. Iba sa zhlboka nadýchni. Až zacítiš, že ako keby ti preplo tú bránicu, až tak ťa preklopí. Už cítim. Normálne písmeno. Uvoľníš písmeno a uvoľníš sánku, uvoľníš napätie v tele a len a ty reálne pustíš minimálne ten krč. Urob to 2-3 krát. Ja nehovorím, že odíde ten problém, lebo ten vrátený rožok sa tam proste už je preč. Nevadí, ale už sa budeme na to pozerať trošku iným spôsobom. Hej, hovorím, nie sú to meditačné cviky, že teraz si máme uvedomiť ako materiálna hodnota a podobne. Vôbec nechoďme do týchto extrémov. Sme ľudia, ktorí máme svoje potreby, chceme niečo a ideme si za tým. A tak aj treba. Každý má svoj štýl. Ale pri každom životnom štýle sa ten stres predýchať. A toto je naozaj cez ten dých, keď si uvedomíš, že keď skús len na chvíľku zavrieť oči a teraz sa len skús hlboka nadýchovať do svojho hrudného koša. Cítiš, ako ti ide aj stavce, ramena, lopatky, tebe zrazu úplne celé telo začína rozkvítať. Len tým, že sa zhlboka nadýchuje. A je úplne teraz jedno, či to ide do plúc, či to ide do brúška. Lenže si chvíľku dala ten priestor uvedomiť si, že sa nadýchneš. A keď už si dáš tento priestor, už potom si povieš, dobre, tak a kam som to mala dýchať? Do spodných rebier. Tak teraz začneš dýchať do tých spodných rebier. A ty týmto malinkým krôčikom zistíš o mesiac, že ty už plynulo dýchaš len do spodných rebier a že vlastne, keď niekde sedíš, tak sa ti hrudná kosť vôbec nenazdvihuje, kľúčne kosti nejdu až k brade. Zistíš, že vlastne plynulo dýchaš aj na mítingoch, kdekoľvek. Takže všetko sa dá. Povedz mi, aké sú skúsenosti vlastne tých žien, ktoré za tebou prichádzajú, že teda majú problémy s tým pánovým dnom. Tak trebárs potom po čase, keď ich stretneš a keď naozaj už všetko je tak, ako má byť, tak vlastne oni ti o akých benefitoch hlavne hovoria? Vieš čo, sú to veľmi príjemné práve príhody, lebo zrovna mi prednedávnom jedna klientka hovorila, taký krásny, a ja to mám odtedy spojené, ja keď vidím billboard Tutanchamona, tak si proste na ňu spomeniem. Je to staršia pani, je to pani po 60-ke, prišla som za mnou s tým, že teda má bolesti chrbta a teda už skôr aj celého tela, dali sme ju trošku dokopy, trošku dosť, si musím malinko sa pochváliť, že naozaj sa teším, stala sa našou vernou klientkou. A mi rozprávala príbeh, išla po chodníku a uvidela, že už bude Tutanchamon, že sa veľmi potešila, ak sa zasústredila na ten billboard, sa potkla o naše krásne rovné chodníky v Bratislave. Sa potkla, ale že vďaka tomu, že to pámové dno mala už mnou spevnené a tým pádom celý ten brušný korpus, že tie brušné svaly, tie spodné, ten reťazec mala celý stiahnutý, spevnený, nepadla na zem. Fúha. A toto bolo pre mňa, čiže hovorím, ja keď vidím Tutanchamon, to je prvé, na čo si spomínam, že to pámové dno, ten dých proste funguje. Potom mám panie, ktoré sú skupinové cvičenie, tiež prišli s tým, že si brúško chceli dať dokopy, že teda chceli vyzerať krajšie. Začali sme pámové dno, dýchanie, to je vždy u mňa základ, nech je to akýkoľvek cvik. A jednu mám, ktorá mi povedala, že po 3 týždňoch mala krásne, že nemá úniky moču. A druhú som mala, že aj po 60-ke sa jej narovnalo brúško a nedržala dietu, ale vlastne sa jej narovnalo telo, lebo vďaka tomu pámovému dnu
aj nabrala to sebavedomie a vlastne sa jej vyrovnalo telo. Čiže ona síce neschudla, ale tým, že sa narovnala, tak také tie faldičky, ktoré sa tam nám prevalujú, keď sme zhrbené, tak sa vlastne krásne narovnali. Ináč tým pádom, toto som presne ja aj zabudla povedať, že v podstate vlastne ja som to tu mala normálne aj poznačené, ale hovorím si, že či to nie je náhodou nejaká blbosť. Akože zlepšenie držania tela, to je v poriadku, hej, to rozumiem, ale že plochšie brucho. Áno. Takže toto býva to ten tak. výsledok, lebo preto hovorím, že bránica a pánvedno idú paralelne. A tým pádom, keď je niečo vyosené, tak keď sa nám vyosí tá bránica pod vplyvom toho zlého dýchania, tak vlastne urobíme buď presne tú kačičku a padne nám dopredu brúško. Aj keď sme chudúnke, aj keď nemáme ani gram tuku, tak stále máme takéto malinké brúško vyvalené. A dievčatá sa snažia, a to hovorím napríklad o mladých babách, že naozaj mi chodia s tým, že nevedia už ako schudnúť, lenže oni vôbec nemusia schudnúť. Oni sa potrebujú narovnať. A to je ten malý pohyb, že vlastne naučia sa dýchať, vyrovná sa bránica do vodorovnej polohy. Pánvedno ho nasleduje, lebo vníma tú bránicu, že aha, tak už sme na mieste. Ochránia zadný spodný chrbát, ktorý, teda to, čo si presne spomínala, že preťažuje. A krásne lonová kosa malinko posunie dopredu, čiže aj chôdza je menej bolestivá, lebo neťaháme stehna zozadu ďaleko, ako máme tu kačičkovský chrbát, ale sú dopredu. Preto som dala za príklad tých bežcov, že napríklad oni s týmto málo kedy, lebo oni majú tú pánvu trošku vyosenú dopredu, tá lonová kosť je trošku dopredu a tým pádom oni to pánvedno s tou bránicou majú v podstate dobre namierené a preto tam je ten vplyv, že nehovorím, že sa schudne, ale to telo sa krásne vyrovná a brúško sa oploští. Fantázia. Tým pádom treba správne vedieť dýchať, nestojí to žiadne peniaze, nestojí to v žiadnom prípade veľa času a naozaj tie zdravotné benefity sú naozaj že fantastické. Pochopiteľne, že všetky tie ženy, ktoré majú problém, či už s inkontinenciou moču, s neplodnosťou a tak ďalej, s týmito vecami, tak Sandra Fekete zo ženského centra La Luna v Bratislave na Blumentálskej ulici, myslím si, že naozaj veľmi, veľmi rada vám pomôže. Ono veľmi veľa sa hovorí o tzv. Kegelových cvikoch, keď som si aj hľadala na internete, že čo asi tak môže pomôcť. To znamená, povedz mi ty tvoj názor. Odporúčaš, neodporúčaš, alebo... Ja Kegelové cviky, nie je to prvá vec, ktorú spomeniem, aby ženy robili. Je to fantastické cvičenie, je to funkčné cvičenie a je to naozaj najznámejšie cvičenie na pánové dno. Bolo vymyslené v 40 rokoch, bolo to vymyslené lekárom, ktorý vlastne pán Arnold Kegel, ktorý to vymyslel presne kvôli tomu, že ženy po pôrode im potreboval dať naspäť trošku to telíčko do pôvodného stavu. Lenže v dnešnej dobe, a to je presne ten efekt tých preplnených médií a tá informácia je až moc. Kegelové cviky, celá pointa je 5 nádychov na 5 sekúnd nádych, na 5 sekúnd výdych a keď sa dá to až predĺžovať, že držať to až 10 sekúnd to zatiahnutie a 10 sekúnd pustiť. Je to správne a je to super. Lenže, čo sa môže stať, ak žena má funkčné pánové dno a je len povolené len malinko, že nie je tam naozaj organický problém, že nie je prepadnuté, nie je naozaj, že teraz to poviem tak absolútne laicky, úplne, že opustené dolu. Kegelové cviky a táto extrémna, teda pre mňa extrémna, ale teda milá rada sa pustím do debaty s niekým, kto sa tomu tiež venuje, vie si privodiť vlastne až svalovicu na pánovom dne a vlastne spazmy. Lebo to je to isté, ako keď cvičíte biceps a vám tréner povie, že cvič 5-kilovými, tebe to stačí. Lebo máš svaly krásne vyformované, tak ty si ich len spevňuj. A teraz ty by si prišla do fitka a ty, že ale 5 kilové, ale ja zvládnem 50, tak idem 50. Skráti sa nám ten sval, lebo si ho vlastne presílime. Nemôže sa aj potrhať? Nemôže sa potrhať, to nie, ale vlastne môžu sa tam spraviť spazmy a tým, že ono presne, keď biceps, alebo keď koľkokrát sme cvičili chrbát, stehna. Teraz máš tú svalovicu na tých stehnách, ledva ježíš po schodoch, to isté sa stane aj pánovému dnu, že vlastne si spôsobíš svalovicu a ono stuhne. Lenže tie stehna si rozhýbeš, rozmasíruješ,
dáš si ďalšie cviky, ideš ďalej, dáš si stretching. Pámovedno nevieš nastrečovať, čiže ono zostane stiahnuté. A čo sa môže stať, to stiahnuté pámovedno ti vlastne tým pádom, ono sa stiahne do svojej ulity, ono nepovolí a tým pádom ty už s ním potom ďalej nevieš. A ty budeš stále len stiahovať a môžeš si uhnať spázmy na pámovom dne. Čiže Kegelové cviky sú super, ale naozaj odporúčam ich po konzultácii napríklad či už s gynekologom, či už s fyzioterapeutom, že či je to nutné. To znamená, že proste pokiaľ ja dajme tomu vôbec netuším, či mám problém s pánvovým dnom, ale chcem to ako prevenciu, pretože proste nechcem, aby o 5, 10, 20 rokov som mala tie problémy, ktoré sme tu dnes vymenovali, tak tým pádom poďme na to menej drastickou cestou. Naučiť sa dýchať. Naučiť sa dýchať, keď sa naučíme správne dýchať, to pámovedno sa chytí, keď pri tom budeme škrkať, alebo naozaj sa ho vnímať, že ho pri pohlavnom styku, keď ho budeme aktivovať, keď sa budeme snažiť zaťahovať ho, hej, čiže ono naozaj tam si partner vie povedať, hej, ak je tá komunikácia, vie povedať, že teraz si stiahla, teraz som to cítil. Hej? Teda ak je otvorená komunikácia. Čiže pri takom bežnom živote by som to robila. Rozhodne by som pri pohlavnom styku nenacvičovala kegelové cviky napríklad. Hej. Že, a tým pádom preto presne do tej jemnejšej naučiť sa dýchať plynulo a pritom zapájať to pámovedno. Čiže nerobiť to do extrému. Ja, Sandri, ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že je to téma, o ktorej by sme sa vedeli veľmi, veľmi dlho rozprávať, ale podľa mňa sme asi to najzákladnejšie prebrali. Ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor a samozrejme určite sa stretneme pri ďalších veľmi, veľmi zaujímavých témach. Budem sa tešiť. Ďakujem krásne. Ďakujem.